Ahojte, se mňa je tu pán Chili Paprička. Zdarec. A nemohli ste vidieť zase ďalšie natáčanie, len ja to mám nastavené tak, že nemôžete nadávať. A stalo sa to, že nemohli ste... zhrešil. Áno. A nemohli ste vidieť, že ja som padol do lavy. Áno. Prišiel som o dobré vecičky. O veľa stykov. Bolo ich asi 18. Nebolo ich tak veľa, ako ste si mysleli. Ale dobrou správou je, že mám zase veci späť. Tak. Tu môžete vidieť pána Chili Papričku. Dobre. Nečum na mňa. A ideme dole. Vtýčime kladu. Prečo? Chod na bok. OK. No, a teba utrolím ja. Ja zase padem do lavy. Ja som debil, do reči. To nevadí, ja už tam s vecami nejdem. Proste musíme to tak spraviť tak, že ja už do lavy nepadnem. A ešte vám hovorím, nevšimajte si veci okolo. Tak. Smutné je to, že... Čo je smutné? Že som druhýkrát padol do tej istej lávy. Keby som spadol aspoň do inej, alebo čo, a nie do tej istej. Pi sa rovná 3,14159,265. Ty si písal? Nie. Bože. Iba, že je tu pi. Pi sa rovná 3,141. Ja tam skočím zase. Ste si mysleli, čo? Choď hore vyrobiť dačo. Choď Počkaj. podrievo. Mne sa nechce ísť zase hore. A... Ja, že to je uhlia, to je flint. Škoda. Mohlo by tu byť uhlie. Idem ja hore. Už keď som pri rebríku. A hej! Mňa netrolí žiadna láva v jaskyni. Troli. Trol jasky. Trolí je ako po anglicky vozík. Nie? Hovor ty, pane. Ty si dobrý. A pán Chili. Kebyže mám teraz... Chili Paprička. Keby som tu mal teraz TeamSpeak. Anuc, ja sa idem vyspinkať. A ja. Nemáš posteľ. Nie iba jedna. A ešte si vytvorím. Máš vlnu? Nie. Ty máš vlnu. Nemám. Nemtič majznu. Ja nemám vlnu. Ideme dačo vyrobiť. Není tam kobl? Vidíš tu taký kobl? Vlny! Pustý. Už není. Sorry. To čo majú veľkú vlnu? Akú vlnu? Nebolo. Som mal pravdu, že nemáme vlnu. Nemajú vlnu. Tak aha, tu behajú ovce všade. Tak jednu si ulovíš a opáliš ju na pekáči. Opali, alebo ona opali teba. Možno. Pardon, nepreháňam. No, pán Chili Papričky. Sorry. Dilino. Ja som na schodoch, sorry. Ja som hustý, ja som na schodoch. Ty si ma udrel. Nechťac. A teraz mi volá Peťo Rovkin, takže ja ho zruším. On je debil. Toto sa mu nebude páčiť. A kde máš Tak si na sere. A teraz čo som chcel, takže mám 3 veci. Čo mi chýba? Lopatka mi chýba. A ešte si tu vyrobím rebrík. A keď o ňo zas prídem, tak mňa tak drbne, pardon, že asi zabijem teba. Čakajte. Urobím menšiu vecičku. Ako vás sa má udreť. Iba potrebujem... A vieš o tom, že sme mali ísť ku pani Gregušovej na tamten krúžok? Aký? Florbal. Mne sa nechce, ďaleko. Počkaj. Dole. Urobíme jednu vec. Takže toto. Takže toto. To.
Toto. Potom to. Pozor, To čo robíš? po schodku. A teraz toto. Dá sa to? Peťo! Ja ho zruším. OK. A spím hore. Ja spím dole. Je to husté. Ja si zaberám dolnú, hej, po schodku. Hej. A ty stojíš na posteli. A keď ešte raz zavolá Peťo Ravkin, tak ja ho tak vytrolím. Budeme počúvať rozhovor. Rozvod. Hej, rozvod. Dáme na rozvod. Nahlasím komisionálne tie skúšky pre Španka. A iba do jaskyne. Zase zomrem. Mňa už tu nebude To už som baviť sa. zomrel. Kedy? Zajtra. Hej, už si zomrel zajtra. I bežím do jaskyne vpred. Bojím sa, že padnem. Čo? To stiahni si Katiu. Čo? Stiahni si Katiu. Nevztiahnem Rošovi. Akému? Peknému. No, to je ďaleko. Stiahnem ho ich, či nie? Kedy? Teraz. Není tu. Nevadí. Poteší sa. Zajtra. Nie, zajtra. Včera mu stiahnem. Tak aj to je možné. On si už stiahol rozum. Teraz čo? Pane Bože, Pane Bože, Pane Bože. Ja som skoro padol dole. Škoda. Ja sa bojím. Vieš čo spievaj? I believe I can fly. Dobre. I believe I can fly. Bugin I fly. believe I can touch the sky. Mučenie. Škoda. Ja sa bojím, že padnem do tej Ja lávy. viem stať na rebríku. Ešte máš veľa kociek Kde? pod sebou. Naozaj? Ale ešte tak 3-4. Veľa. Veľmi veľa. Podkop to. A nestoj tam. Ja viem. Ja som magor. Ja kopem do sviečky. No. Si buzný. Čo? Sorry. Skoro si padol aj ty. Mučiareň. Počkaj, idem hore. A ja idem dole. To je si debil. A ty... Ťa umlátim mečom. Oh, nie, prosím, nepodkop to podo mňou. Pozor, idem hore. A teraz stojím. No, Tatrov sa blízka, keď sa paľko Na Tatrov sa blízka pes. Stíska. Ja už tutka nás stískáš. Čo ty na mňa hovoríš? Ty? Nechcem povedať. Dámy a páni, teraz sme na napísať, na čo si hrešiť, tak lebo ste mi robili nervy. To on ti odpísal. Napíšem mu, že veď deti, ale deti nehrešia. Tak mal si mu napísať, že nervičky má každý. Ako povedal Škrtova. Nervičky má predsa každý. Ale keď si ponervičkovaný, tak to už nemá každý. Paľo, myslíš si, že tu bude láva? Je tu. Ja som to vedel. Krytlovcu. Ja som mal železné veci. To nevadí. A železo. To nevadí. Ja som ťa nechcel fakt udrať. Toto bude pomsta. Daj. Ja som padol dvakrát, ty si padol raz, ale to nevadí, že sme A teraz prišli. budeš tretíkrát. No, skús. Ja vyhodím všetky veci.
bude letiť a ja mu tam spievam. I believe I can fly. Neuvidí nás. My sme skrátka dobrí. My sme dobrí! Už nás nezabiješ, Paľo. Padneš 10. krát. Čo, že ty ma nezabiješ? Dobre, takže už nejdeme bojovať. Treba nám tu robiť pár vecičiek. Baja! Ty si zobral? Nie, nebola Peťo, takže ideme ho troniť. No? Doma, kde by som mal byť? Ja ťa vypínam, lebo spalím natáčame videjko. Čo? No hej. Nie, počkaj, za chvíľu. Opoľa sa ma zabiť, Paľo. Neviem, prídeme po teba. Paľo, pôjdeš vám? Nie. Prečo? Takže mne sa tiež nechcem. Čo? Hej? Tak ja pôjdem vonku, pôjdeme aj s Paľom odprevádiť, no. Čo? Hej? Brazília. Dobre. Prídem po teba. A kde si? Dobre, tak prídem po teba. Čau. Za chvíľu. Čau. Yes! Že ja som padol do jamy. Teba zabijem, ale ja mám skôr. Mňa skorila chrípka. Skorila. Sáno teba skorila. Skorila. Jaký Laura. Jaký Laura. Podvádzaš tu hekty. Nepodvádzam. Dobre, tak asi teraz sa naše video skončí. Ja som sa stratil, ale to má hekty. Dosť ma bez ruka. No by som točila teraz. Kilavra, Paľo. Ty si ako Slenderman, raz ho zabiješ a objaví sa trikrát. A že kto mňa teraz zobral? Ja som si zobral lopatu. Zobral lopatu. Kde si? Hore. Čirila. A tak chytí. Teraz ma nechytí. Nie, vôbec. Je to trafný na druhý. Ja som ťa zabila a otvoril tam druhú. Dobre, takže asi týmto sa naše videjko skončil. Sa to chcelo zavrieť trošku skore. Sorry za to, že sa tu bijeme. A ďalší diel... Dobre, musím sa zabil viackrát ako ty mňa. Ty si ma nezabil ani raz, to je dobré. Dobre, čaute! Lebo tento ma chce zabiť. Čaute! Majte sa.